Dneska sa nachádzame v Tatrách Mlynici a sme u ďalšieho zákazníka, ktorý je spokojný a realizovali sme mu nie len tento dom, ale aj ďalšie. Takže ako ste spokojní s našou firmou? Tak ja vašu firmu poznám už viac ako 18 rokov a patrím medzi tých prvých vašich zákazníkov a musím vám povedať, že naozaj 18 rokov máme od vás vaše výrobky a doposiaľ sme ich ešte ani neošetrili. To znamená, že tá vaša kvalita je na veľmi vysokej úrovni a ju hodnotím veľmi vysoko. Ja si myslím, že ste naozaj lídri na Slovensku vo výrobe okien a dverí. Tak naša spokojnosť s tým, že ja som spokojný, tak aj moja dcera je veľmi spokojná, tak to asi svedčí o vašej kvalite a vašich výrobkov. Ďakujem. Chcem sa spýtať, ak budete ešte niekedy realizovať, budete spolupracovať s nami? Tak v každom prípade, dokonca aj by som odporúčoval aj ďalším zákazníkom, nech sa prídu pozrieť do firmy Kunaj, pretože naozaj vy ste sa veľmi aj technologicky posunuli dopredu, že tá firma naozaj napreduje raketovým tempom dopredu a veľmi rád, samozrejme, na vás by som sa vždy obrátil. Ďakujem, že ste nám aj umožnili natočiť toto video a teším sa aj na ďalšiu spoluprácu. Ďakujem pekne aj ja.